Toto sa jak zás podarilo? Čo sa vykonajila električka alebo buchlo? To sa nič nepodarilo. Ja nehovorím, že vám. Čo sa stalo? Neviem a nebudeme sa vyjadrovať. Čo sa stalo? Toto nákladné auto buchlo do električky? Ja neviem, ja som tu nebol. Čo idete vypýtať elektriku? Hej. Je výkolaj, tak sa musí na kolajiť a opraviť vedenie. Hej. Nakolajovať tento teda zatáva. Dobre. Dobre, ja viem, tu pod tú Len sa tam postav pod to. tam dole a potom...